23. júna sa v Kultúrno-osvetovom centre zišli na jednom zo svojich pravidelných stretnutí členovia heraldického klubu. Jeho prezident Peter Kartous na ňom privítal aj ďalších hostí, ku ktorým patril primátor Zdenko Čambal. Po príhovore, v ktorom predstaviteľ mesta ocenil, že ide vôbec o prvé zasadanie tohto klubu v Holíči, si organizátor podujatia uctil svojho hostiteľa publikáciou, zachytávajúcou 10-ročnú históriu heraldického klubu. Striedame 4 podujatia do roka, vždy v inom prostredí, zväčša historickom prostredí, či zámkov, kaštieľov, hradov, alebo v historických centrách našich miest, obcí. Hlavnou témou programu zasadania bola symbolika, erby slovenských miest a obcí a ich história, s ktorou bližšie oboznámil tajomník heraldického klubu a správca Slovenského heraldického registra Ladislav Vrtel. Zvláštnu pozornosť vo svojej prednáške venoval erbu mesta Holíč, ktorého znak, biely kostolík v modrom poli, patrí k tzv. Hovoriacim symbolom a ako dedičstvo rytierského stredoveku je jedným z pilierov tradície mesta. Heraldický klub má 55 stálych členov, ďalších zhruba 20 je asociovaných. Najnovším členom sa stal predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš. Jeho oficiálne slávnostné prijatie, spojené s dekorovaním a odovzdaním dekrétu, sa uskutočnilo priamo počas prebiehajúceho programu zasadania. Keďže sme heraldický klub, tak je prirodzené, že naši členovia musia mať svoju symboliku, musia mať svoj erb, musia mať svoju genealógiu, rodu, že ten erb musí byť oficiálne registrovaný v heraldickom registri Slovenskej republiky, ktorý sa vedie na ministerstve vnútra. A tieto požiadavky pán inžinier Tibor Mikuš spĺňa. Holíč je aj jeho takou srdcovou záležitosťou, lebo on je ináč práve so zreteľom na tú genealógiu rodu z tejto oblasti Záhoria. Čiže je to také aj symbolické, že práve na pôde Holíča. Program stretnutia pokračoval ďalšou prednáškou na tému erby. Občianske, rodinné a rodové erby, ale aj osobnosti a rodiny ich nositeľov približuje aj 5. diel publikácie nazvanej Heraldický almanach, ktorý v rámci stretnutia predstaviteľa heraldického klubu uviedli do života.